Na to, čo sa stalo v Liptovskom Mikuláši, budú ľudia určite dlho spomínať. A povedzme si to úprimne, skúška obecného rozhlasu sa vôbec neskončila tak, ako mnohí očakávali. Z nových reproduktorov sa neozvali žiadne oficiálne oznamy či ľudovky, ale vulgarizmy. Tí, ktorí na ulici nestuhli od prekvapenia, si nakrútili aj dôkaz. Tu je. Mikuláščania, ktorí bývajú na tomto sídlisku, neverili vlastným ušiam, aké slová idú z miestneho rozhlasu. Rozhlas skúšali a že do rozhlasu. Však to je slovo, to je normálne, však spisovné slovo, ne? Čo dávali v rozhlase? To sa také slova ani nedajú vysvetliť, ani vyjadriť. Na verejnosť by to nemali ísť také slova. Tak určite nie. Preto aj deti chodia, tak preblážujú, nie? Prasatá. Neviem, čo to bolo za show. Voláka hra to bola. Mrzko tam vraveli. Hovorkyňa mesta tvrdí, že mestský úrad v tom nemá prsty. Mestský rozhlas je ešte stále v skúšobnej prevádzke a za skúšobnú prevádzku zodpovedá dodávateľská firma. Dodávateľská firma momentálne prevádzkuje rozhlas v skúšobnom režime. Pričom keď je zapnutá určitá časť tej siete v skúšobnom móde, tie príjimače sú nezabezpečené, zneužil práve túto chvíľku, ale koná tak protizákonne. Dnes sme podali trestné oznámenie na neznámeho páchateľa, ktorý sa vlastne neznámym spôsobom nabúral do systému vysielacieho zariadenia. Pre televíziu Eliška Prečová. Nevydarené skúšobné vysielanie nechceli veriť vlastným ušiam. Takúto spršku nevyberaných vulgarizmov počúvali ľudia v meste niekoľko minút. Niekto sa smial, niekto to nahrával, no väčšinou ostali obyvatelia Mikuláša ako zarazení. Nabúrali sa do systému, také je zatiaľ oficiálne vysvetlenie šokujúceho oznamu. Nešlo pritom ešte ani o ostré vysielanie. Rozhlas v Liptovskom Mikuláši je postavený na digitálnej báze bezdrôtového prenosu signálu. Ide síce o raritu na Slovensku, no to, čo sa dostalo do éteru, je už v rukách polície. Podali sme trestné oznámenie na páchateľa, ktorý sa nabúral do systému verejného rozhlasu. V skutočnosti ide o jednu zo série kontroverzných nahrávok z internetu. Všetko sú to autentické prejavy istého pána Melíška nahraté cez vetračku v paneláku. Kto ho dostal do verejného rozhlasu, nie je známe. Podľa miestnych sa dá na rozhlas počas skúšok pripojiť aj obyčajnou vysielačkou. Nepriamo to potvrdzujú aj tieto slová. V tejto skúšobnej prevádzke sme nútení jednotlivé komponenty a jednotlivé body pripojenia tohto mestského rozhlasu uvoľniť z zabezpečeného kryptovacieho systému. Mesto na svojej oficiálnej stránke požiadalo dodávateľskú firmu, aby okamžite ukončila skúšobnú prevádzku. Ako dôvod uvádza nezvládnutie a nedodržanie dohodnutého postupu. Regionálne štáby a Marek Gudiak.